dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti, ako hvieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva. Na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni. Každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a plné ako prúdy riek. Je to kraj, kde prísne štíty hôr, teplo dolín múdro strážia, pokým slnka ľud zazvoní na jarné zvonce ovčích stád. Je to kraj, kde ráno vstáva skôr, kde sa drevo z hory tížko zváža. Príhovorom začneme pustením hymny Slovenskej republiky. Povieme si niečo k pamiatke Slovenského národného povstania. Potom sa nám predstaví aj autor filmu, ktorý budeme premietať o 20. hodine, na ktoré vás tiež srdečne pozývame. My sa vidíme čoskoro. Čarovné hrdé, mám ho rád. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti, ako hvieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva. Na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni. Každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a prúdne ako prúdy riek. Rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdražší, len teba mám. Sny mladosti časom sa rozplynú, však tebe lásku úprimnú ja navždy mám. Veď moje srdce vie, keď oklame ho svet, že zasa k tebe len vrátim sa späť. Rodný môj kraj. Nás čaká krátka oficiálna časť, aby sme si uctili pamiatku Slovenského národného povstania, ktoré bude pozostávať z hymny Slovenskej republiky, taký slávnostný začiatok a potom krátky príhovor, ktorý vám prečítam o Slovenskom národnom povstaní, ako prebiehalo v Lovči, a ktorí Lovčania si ho využili alebo svojím spôsobom vytrpeli. Takže hymna Slovenskej republiky.
povšimnutie stojí zmienka, ako sa 20 Lovčanov dostalo z povstania domov. 6 Lovčania, bratia Ludvík a Jozef Truben, Štefan Blugel, Imrich Hrmo, Michal Dekíš a Štefan Kováč boli v jednej rote od začiatku do konca povstania. 28. októbra 1944 ich v lese pri Hornej Mičinej okľúčili Nemci. Nasledovalo Hände auf a odobratie zbraní. Hneď na to ich postavili pred predný tank a s puškami za nimi nútili ich postupovať po staleckej prekážke. Bolo šťastím, že bola už opustená, takže k predpokladanej streľbe nedošlo. Toho večera ich doviedli do Banskej Bystrice, kde ich väznili do 10. novembra 1944. Za ten celý čas dostali iba 3 razy jesť, raz mrkvu, raz repu a raz fazulovú polievku. Na druhý deň ich odviedli cez Harmanec do Martina, boli hladní a smední, ledva stáli na nohách. Pri chôdzi si navzájom pomáhali, lebo kto nevedel kráčať, toho Nemci buď na mieste odstrelili, alebo zabili pažbou pušky. V Dolnej Štubni, kde nocovali pod hodným nebom, pripojili sa k nim ďalší Lovčania, Štefan Hrmo, Emil Hrmo, Pavol Košta, Štefan Sedliak, Tobiáš Kováč, Alfons Hrmo, Jozef Hrmo a Alfons Truben. Ďalšia skupina Lovčanov sa k ním pripojila až v Turčianskom Svetom Martine. Boli v nej Jozef Hrmo Švogreje, Albert Bojo Bojovie, Imrich Truben Sitáreje, Emil Košta Kubíkeje, Michal Dekíš Mesiareje, Emil Kabina Kabineje, Tibor Kukučka Švogreje, Steliniec, Emil Oťapka Oťapkeje a Anton Kukučka Palčokeje. Posledne menovaný na ceste odpadol, Nemci ho naložili na auto a odviezli, ostatní boli presvedčení, že ho zabili. A predsa nie, čakal na nich v záchytnom stredisku na vlastných nohách. Šťastie všetkých vyslobodnených Lovčanov spočívalo v tom, že Jozef Hrmo Švogreje prezenčne slúžil v Martine a poznal mesto i s okolím ako svoju dlaň. Šikovne sa vytratil s Nemcami stráženého domu a v meste sa stretol s nadporučíkom Novákom, vedúcim zásobovania v martinskej posádke. Uprosil ho, aby zašiel na katolícku faru, vyhľadal pána kaplána Valka z Horných Opatoviec a oznámil mu, že 20 Lovčanov eskortujú Nemci do lágrov v Nemecku. Tí prví Lovčania si k slobode z polovice pomohli aj sami, keď využili príchod gardistických dôstojníkov zo Senice a Malaciek, ktorí vyzývali zajatých vojakov z týchto dvoch okresov, aby vystúpili z vagónov na lúku za stanicou. Za Seničanmi, Malačanmi sa ako prvý pobral aj Búgleje Štefan a ďalší za ním po jednom, po dvoch len bojazlivo. Iba traja nevystúpili z vlaku a tak sa dostali do nemeckých koncentrákov, skadiaľ sa vrátili po vojne s podlomeným zdravím. Emil Oťapka, Emil Kabina a Tibor Kukučka. Ostatní prišli so Seničanmi a Malačanmi do jedného domu, kde už museli priznať, skadiaľ sú a prosiť o prepustenie. Dlho si namýšľali, že sa sami zachránili pred transportom do koncentrákov. Nebolo to tak. Zaručil sa za nich kaplán Jozef Valko. 14 z nich v nedeľu v polovici novembra 1944 po litániách už boli doma. Ostatní prišli za nimi o týždeň neskôr. Takže toto bol krátky príbeh z histórie, ako aj Lovčí sa týkalo Slovenské národné povstanie. V tejto knihe je toho oveľa viac, kľudne si ju prečítajte. Chcel by som sa ešte poďakovať našim dobrovoľníkom za postavenie Vatry. A po zotmení približne o 20. hodine si tu môžete pozrieť film pána Samuela Borsíka o trase hrdinov SNP, ktorý vám potom už o tomto filme porozpráva viac. Takže teraz by som poprosil dobrovoľný hasičský zbor o slávnostné zapálenie Vatry. Ďakujem všetkým veľmi pekne.
Dobrý večer, milí Lovčania. Moje meno je Samuel Borsík. Ja Lovču celkom dobre poznám, už tu chodím asi tak 5 rokov, mám tu nejakých priateľov a známych. Takže nie som tu prvýkrát, takže možno, že niektorí ma tak jedným očkom poznáte. No a zišli sme sa tu teda pri príležitosti 80. výročia oslav Slovenského národného povstania. No a teraz si pozrieme aj film, ktorý je síce skôr taká komédia alebo satíra. A je to teda hlavne o ceste hrdinov SMP, čo je vlastne turistická trasa naprieč celým Slovenskom. Je to 770 km, ktorú som pešo prešiel v roku 2021, pred 3 rokmi. No a natočil som o tom aj nejaký taký dokument, ktorý si máte možnosť teraz pozrieť, ak budete chcieť. Ale musíte dávať pozor, lebo inakšie to nebude mať význam. Tá cesta v podstate spája všetky také hlavné body na Slovensku, kde sa odohrávalo to Slovenské národné povstanie. No a ja už asi nebudem veľa kecať a kto máte záujem, tak si kľudne poďte bližšie, sadnite si a pozrite si a vychutnajte si tento film. Tak asi to môžeme asi spustiť. Tak. Nečakal som, že cesta hrdinov SMP by mohla vyzerať aj takto. V médiách a na internete bola propagovaná ako prechádzka po sade lemovanom rozkvitnutými japonskými čerešňami. Zdanie môže niekedy klamať. Píše sa rok 1944, 29. august. V Banskej Bystrici práve vypuklo Slovenské národné povstanie ako obrana pred nemeckými okupačnými jednotkami. Naši slovenskí hrdinovia spolu s českými bratmi sa postavili na odpor nacistickej vojnovej mašinérii a svojimi holými hruďami bránia našu krajinu, našu slobodu, naše milované Slovensko. Dnes sa píše rok 2021. Je leto a tak sa oravský parobek vybral po stopách hrdinov, ktorí padli, aby on dnes mohol kráčať a vidieť krásy svojej rodnej krajiny. Tak, cesta SMP môže začať. Spočiatku som chcel cestu absolvovať sám, no netrvalo dlho a na mojej ceste sa objavuje prvý pasažier. Mladá študentka medicíny Ivanka. Kázala mi mati všetky husy háti. GPS-ka mi ukazuje, že choď tam, že choď tu.